Kde tam Nóčove žili ľudia šťastne v malom kráľovstve s neodolateľne krásnym a múdrym kráľom. Jedného dňa, keď sa písal rok 1628, jeho o 10 rokov mladšia žena vyšívala pri kozube, ale kráľovná sa pichla do prsta a na podlahu kvapli 3 kvapky krvi. Zamyslela sa a pozrela sa von oblokom a videla biely sneh. Pohľad jej spadol späť na krv a na čierne uhlíky. Kráľovna zatúžila po dieťatku, ktoré by malo vlasy čierne ako uhlík, pery červené ako krv a pokožku bielu ako sneh. O 9 mesiacov kráľovna porodila dieťa s pokožkou bielou ako sneh, s vlasmi čiernymi ako uhoľ a pery malo červené ako krv. Kráľ a kráľovna boli šťastní. Dieťatko dostalo meno Snehulienka. No 2 roky po narodení Snehulienky kráľovna zomrela a v ten istý rok sa kráľ druhýkrát oženil. Odtedy uplynulo 15 rokov a zo Snehulienky vyrástla mladá slečna. Dobrý deň, pani Macocha. Zdravím moja, kam si sa vybrala? Ale to viete, idem sa len tak prejsť po lese, možno cestou nazbieram nejaké ryby a tie lesné plody. A vy, ako ide život? No celkom dobre, len ma bolia kolena, tak si ich musím natrieť. Dobre, pani Macocha, ja už sa teraz ponáhľam, prepáčte mi, ale neprežente sa s tou masťou, dobre? Dobre, ahoj Snehulienka. Dovidenia. Zrkadielko, zrkadielko, povedz mi, kto je najkrajší na svete? Umrni, nevidím. Zrkadlo, neštvi ma a povedz mi pravdu. Nuž, ty to nie si. Je to Snehulienka. Poľovník, okamžite poď sem. Už idem, kráľovna, čo sa deje? Chcem, aby si Snehulienku zobral do lesa. Tam ju zabiješ a na dôkaz toho mi donesieš jej prsteň, ktorý by nikomu nedala. Síce som už mal niečo na práci, ale pre vás to urobím. Urobíš. Keďže poľovník bol len obyčajný podaný, tak musel rozkaz kráľovnej splniť. Nemohol porušiť svoj sľub a tak poľovník zdrapil Snehulienku za zápestie a ťahal ju do lesa. Ale Snehulienka sa nevzdala len tak bez otázok. Kam ma to vedieš? Do lesa. A prečo? Pretože mi tvoja macocha prikázala, aby som ťa zabil. A ako dôkaz, že som to spravil, potrebujem tvoj prsteň. To nemôže byť pravda. Moja macocha taká nie je. A vôbec prečo by ma chcela zabiť? To mi presne nepovedala, ale bola veľmi nahnevaná. Ja predsa nemôžem zabiť také krásne a milé dievča, ako je Snehulienka, aj keď to bol príkaz kráľovnej. Neurobím to. Keď sa vrátim, dám prsteň kráľovnej, ale nezabijem. Po dlhom dvojdňovom blúdení unavená Snehulienka našla malú chalúbku. Veľmi sa potešila a bez pozvania vošla dnu. Aha, cudzinka! Aha, cudzinka. Kto si? Čo tu robíš? Ahojte, trpaslíčkovia. Volám sa Snehulienka. Už asi druhý deň blúdim po lese. Moja stará, hnusná macocha ma dala zabiť poľovníkovi, ale ten sa nado mnou zľutoval. A teraz som tu. Prosím vás o pomoc. No môžeš tu zostať, ale budeš na nás dobrá. A budeš nám musieť variť. A aj upratovať. Ustelieš nám aj postele. Sľubujem, že všetko splním. Budem aj dobrá, budem aj upratovať. Len nech tu môžem s vami zostať. No tak to teda zostane. Snehulienka s trpaslíkmi ostala. Varila im, starala sa o nich a večer im čítala rozprávky. Boli spolu šťastní. Potom, ako poľovník zradil macochu, zlá kráľovna sa rozhodla, že celú vec vezme do vlastných rúk. Rozhodla sa, že navštívi Snehulienku a že jej postrčí zakliatý hrebeň. Prezliekla sa za podomovú obchodníčku a zaklopala na vráta chalúbky.
Dobrý deň, mladá slečna. Dobrý deň, starenka. Kúpte si niečo z mojich lacných výrobkov. Predávam rôzne čelenky a výrobky z látky. No pre vás mám však výnimočnú vec. Pre vás mám hreben z mamutej kosti. Keď si s ním prečešete vlasy, budete ich mať hebučké ako tá najhebšia kožušinka. No to viete, to je od vás veľmi milá ponuka, ale ja vám nemám čím zaplatiť. Tak aspoň vyskúšajte. To máte pravdu, za vyskúšanie nič nedám. Snehulienka omdlela a trpaslíci ju takto našli, keď sa vrátili domov. Snehulienka, čo ti je? Čo tu má vo vlasoch? Veď ona sa nehýbe. Snehulienka, čo sa stalo? Skúsme jej ten hreben vybrať. No. Trpaslíčkovia moji, zachránili ste ma. Nikto ma otrávil. To je strašné. To musela byť tá zlá macocha. Po návrate na hrad sa kráľovna spýtala zrkadielka opäť, kto je najkrajší na svete. Odpoveď však bola Snehulienka. A tak sa rozhodla, že Snehulienku navštívi opäť. Zdravím ťa, krásna deva. A ja teba zdravím, starenka. Čo to tu robíš? Rozhodla som sa, že keď moji trpaslíčkovia prídu z práce, isto budú hladní. Nuž, upečiem im koláč. No, tak to bys do toho koláča mohol dať tieto prenádherné jablčka. Vidíš, starenka, to je skvelý nápad, to ma vôbec nenapadlo. Sú sladké? Sú a veľmi, vyskúšaj. No, naozaj krásne. Isto sú, starenka, sladké? Veľmi. No dobre teda, tak ja ochutnám. Zatiaľ, kým Snehulienka upadla do hlbokého spánku, v okolí chalúbky sa zatúlal krásny princ. Pred večerom sa do chalúbky vrátili aj trpaslíci. Snehulienka, už sme doma. Čo sa jej stalo? Možno len spí. A čo keď nie? Skúsme ju zobudiť. Snehulienka. Aha, na zemi som našla toto jablko. Asi si z neho odhryzla. To je krásna deva, to by bola nevesta. No, bola by, ale nedá sa zobudiť. Princ, pomôž nám. Čo sa jej stalo? No, na zemi som našla toto jablko, zrejme si z neho odhryzla. Skúsme ju posadiť. Trpaslíčkovia moji, opäť ste ma zachránili. To je to jablko, ktoré mi predala starenka. A týmto kúskom, ktorý som si z neho odhryzla, som sa otrávila. A kto je toto? Som princ z vedľajšieho kráľovstva. Vezmeš si ma? Zoberiem si ťa ku mne domov, tam budeš v bezpečí. Ó, áno, princ, s radosťou. A tak princ a Snehulienka spolu odišli na zámok, kde žili šťastne. Zazvonil zvonec a rozprávky bol koniec.